Vítajte vo folklorike. Hokkaido je japonský ostrov, no v našich končinách sa za posledné roky čoraz častejšie spája s tekvicami, z ktorých môžeme pripraviť rôzne pokrmy. S folklorikou sme navštívili pani Hannu Sekulovú, ktorá nám o pestovaní tekvic Hokkaido prezradila veľa zaujímavého. Jeseň je obdobie, kedy v našej prírodnej, jedlej, ličivej, permakultúrnej záhradke alebo udržateľnej záhradke zbierame aj takéto plody, takéto vzácne dary. Hokkaido tekvičky. Meno Hokkaido je japonský ostrov, tak hovorí sa, že sú to japonské tekvice. U nás tieto tekvičky rastú už niekoľko rokov v našej záhrade. Som kedysi dávno získala semienka nehybridnej Hokkaido tekvice a odvtedy vlastne túto odrodu stále z roka na rok pestujeme, pretože semienka si odkladám. Semienka si vieme odložiť z nehybridných plodov, tie, ktoré sú, ak kúpite semienka v obchode a sú označené F1 alebo hybrid, tak z takýchto tekvíc si semienka môžete síce odložiť, ale nevypestujete z toho na ďalší rok takú istú Hokkaido tekvicu, lebo F1 hybridy sú geneticky nestabilné. Hokkaido tekvice sú také menšie, aspoň teda tie, čo ja pestujem, sú také menšie, sú veľmi dobre skladovateľné. Táto odroda nám vydrží vnútri, v dome od jesene do neskorej jary. Tento rok sme poslednú Hokkaido tekvičku jedli koncom apríla, čo si dobre pamätám. Majú veľmi vysoký podiel živín, stavebných látok a tým, že sú vypestované vlastnej záhrady, bez akejkoľvek agresívnej chémie, tak sú aj plné života. Takže samozrejme, že je to poklad, je to výborné a semienka rozdávam potom. Ukážeme si, ako z tekvičky Hokkaido vieme urobiť veľmi chutnú pečenú Hokkaido tekvicu s parmezánom a so šalviou. Je to výborný pokrm. Tekvička Hokkaido je zrelá, keď je takáto oranžová, táto zelená je tá istá odroda. Toto je ešte bábätko, ktoré nemalo ešte kedy čas dozrieť, ale nejakým spôsobom nedopatrením som ju zozbierala a dokonca som aj odtrhla takú tú stonku, pretože tekvice sa zbierajú aj s týmito stonkami. U tekvici vieme, že ju môžeme zozbierať, keď táto stonka začína schnúť. Podarilo sa mi ju rozrezať na poli, pretože naozaj je veľmi tuhá, aj keď pečie sa spolu aj s touto šupkou, ktorá varením úplne zmekne a nepoznať to. Takže ja toto ešte tým, že to budem variť aj s tou šupkou, ja to pekne umiem. Tak. Čo teraz urobím? Tunak máme aj vnútri semienka. A keďže tie semienka ja zase chcem použiť na ďalšiu sezónu a sú pre mňa veľmi vzácne, tak ja si tie semienka z tejto tekvičky takto pekne povyberám. Potom sa s tým budem zaoberať neskôr, keď chceme nejakým spôsobom Hokkaido pripraviť. Či už ako Hokkaidovú polievku. Hokkaido sa dá aj na sladko, aj koláče sa z neho dajú robiť. Alebo teda teraz, ako urobím pečenú Hokkaido. Tak pokiaľ už je tekvička takáto zrelá, tak semienka musíme dať preč, pretože má veľmi tú šupku
pevnú a asi by nám to veľmi nechutilo. Ale keď je úplne ešte mladá, vtedy samozrejme dá sa aj s tými semienkami, len táto už je vyloženie taká, že tie semená si už ja budem vedieť odložiť na ďalšiu sezónu. Takéto podkovičky, ktoré si pekne nárežeme. Keď ochutnáte raz pečenú Hokkaido tekvicu, tak si vás úplne opantá a budete si ju chcieť aj pestovať. Nakrájali sme si tekvičku na menšie časti a samozrejme umyli sme si, lebo šupku sme nechali, pretože šupku budeme tiež jesť, ona zmekne. Teraz ideme do záhrady pre šalviu. Ideme si nastriať šalviu. Tak, šalvia lekárska Salvia officinalis je veľmi rozšírená, úžasná bylinka. Toto je verzia, ktorá je trošku dofialová. Toto je verzia takisto šalvia lekárska, ktorá je taká panašovaná trošku. Kytička šalvie lekárskej, úžasnej, liečivej a jedlej, samozrejme, bylinky aj do kuchyne, aj do lekárničky. Tým, že v záhradke je čisto, nepoužívame žiadnu chémiu, žiadne postreky, nepráši sa tam, tak nemusím ju umývať. Ale pokiaľ by som mala zo zdroja, kde neviem, čo tam v tom ovzduši nájdem, tak si ju umýjem dopredu. Ale viem, že našu zo záhrady nepotrebujem, tak ja si ju takto nastrihám. Tekvicu posolíme. Toto premiešame teraz, áno. Tak toto pekne premiešame a teraz ešte šalvia. Ona sa potom spečie, nebude vyzerať, že je toľko. A to tak. Necháme to najprv do zmeknutia. Tak. Necháme to do zmeknutia trošku popiecť. Ja to budem chodiť kontrolovať, takže do toho pichnem vidličkou, že či už je to mäkké. A ku koncu to ešte posypeme parmezánom. Necháme ten parmezán tam roztopiť. A trošku takú kvorku parmezánovú, aby to chytilo. Je to výborné. Tekvica. Hokkaido je plazivá, potrebuje veľa miesta. Buď sa nám bude plaziť po zemi, alebo po nejakej konštrukcii. A keď nebude mať úplne iné možnosti, tak sa vyšplhá aj na strom, alebo sa vyšplhá na kríky. Ona je veľmi veľký vymyselník. Tunak máme také menšie plody, naozaj toto je skoro ako pomaranč. Je to stále tá istá odroda, len plody narastli menšie, pretože na tomto mieste táto rastlinka nemala toľko vlahy a toľko podmienok, ktoré by sa jej páčili na to, aby urobila veľké plody. Ako vidno, už je obdobie, už je jeseň, keď už tá vňať je naozaj hodne zoschnutá, tak ja ju takýmto spôsobom odstrihnem. Tu nám máme ďalšiu, tiež takú malilinku, ale zase na druhú stranu vidno, že ešte tu máme aj niektoré, ktoré kvitnú. Zbiera sa vtedy, keď začína tá vňať schnúť a áno, tu napríklad vidíme, že už tá vňať je riadne zoschnutá, takže ju môžem, keď by som chcela, môžem ju nechať ešte na slnku, ale kľudne ju môžem odstrihnúť a odniesť donútra, do domu. Ona tam prečká do jary. Z jednej rastliny môžeme mať viacej tekvíc. Tekvica vytvára kvety samčie a samičie. Iba z tých samičích nám vlastne vzniknú tekvice. A poznáme to podľa toho, že toto napríklad viem, že to je samec. Z tejto tekvice nebude nikdy. Poznám to podľa toho, že stonka ide hneď do kvetu. Samička, kvet, tekvica, aj uhorky takisto, to poznať má tunak
vlastne takú guličku, čo je ako základ tekvice. Pri uhorkách je tam taká malá mini uhorka ako základ budúcej uhorky. Na kompostoviskách, komposte rastú veľmi radi a veľmi dobré. To znamená, potrebujú naozaj dobre vyživenú zem. No a potom potrebujú veľa priestoru a keď zakladajú plody, tak aby boli plody väčšie, tak potrebuje tá rastlinka aj veľmi veľa vody, vlahy. Pestovanie tekvíc Hokkaido je jednoduché. Vysádzame ich na jar, najlepšie po 3 zamrznutých. Pani Sekulová si pomáha pri pestovaní tekvíc miniskladom. Ako sadím tekvice Hokkaido, alebo čo s nimi robím? Ja vám to ukážem napriek tomu, že je teraz jeseň, ale pravda, že Hokkaido tekvice a všetky tieto, aj iné druhy tekvice sa sadia na jar. A najlepšie v máji po 3 zamrznutých, keď je pôda už zohriata. Máme teda kúsok záhonu, na ktorý sme rozhodili, povedzme, kompost, alebo ktorý teda máme zamulčovaný. V tomto prípade je to zamulčované listami a pokosenou lúkou. Jak to robím ja? Každý rok robím priesady. Priesady začínam robiť niekedy v marci, apríli, skôr v marci, v takom miniskleníku, alebo niekto robí priesady za oknom. Pokiaľ nechcem si urobiť priesady, že nemám čas, alebo sa mi nechce jednoducho, môžem zasadiť semienka Hokkaido priamo do zeme. Akurát je najlepšie to urobiť naozaj v máji, keď je pôda zohriata, lebo keď ich tam zasadím skôr, oni aj tak začnú kličiť, až keď bude vhodná teplota na kličenie pre tieto tekvice. A ja osobne dávam do jedného hniezda nie jedno semienko, ale ja dávam aspoň 2 alebo 3. To potom zahrabem, zakopem. Väčšinou si to ešte označím. Začala som si robiť takéto mini skleníky. Na to miesto, kde som dala tie semienka, tak jednoducho použijem takúto PET fľašu, aby som mu nejakým spôsobom zužitkovala, ktorá má otvory vetracie, ktoré vyrobil manžel s vrtačkou, ale zvládnu to aj dievčatá. Ešte si tam urobím takúto, hore ju fixujem takouto paličkou, pretože keď príde vietor, tak mi to jednoducho neodfúkne. A mám takýto mini skleniček, ktorý pre kličenie takýchto tekvičiek je jak stvorený. Pani Sekulová nás naučila vysádzať tekvicu, ale nesmieme zabudnúť na pečenú tekvicu v rúre. Poďme si ju ešte dokončiť. Takže keď máme tekvičku už upečenú, tak ju ešte na záver takto pekne posypeme parmezánom alebo iným takýmto tvrdším syrom, alebo ako kto má na čo chuť. My máme veľmi radi takýto parmezán, máme ho radi veľa. Takže ešte ten parmezán nechám teraz roztopiť a nesmieme na to zabudnúť. Keďže sa v podstate pomerne rýchlo, tak za pol hodinku je to hotové väčšinou. Podľa toho, na aké hrubé kúsky sa nareže. Môžeme ochutnať. Je to veľmi výživné jedlo na jeseň, na zimu a z môjho pohľadu aj veľmi chutné. Prajeme vám dobrú chuť a dovidenia pri ďalšej